Aj keď sa z času na čas objavia lokálne búrky, pretrvávajúce sucho to v našej krajine nevyrieši. Naopak, v nasledujúcich dňoch sa ešte zvýrazní. Vitajte. Počasie v našej krajine ovplyvňuje okraj tlakovej výše, ktorej stred sa bude z Pobaltia presúvať nad západné Rusko a po jej okraji k nám bude naďalej prúdiť teplý vzduch. Ten vyženie zajtrajšie teploty opäť vysoko na 30 až 35, na Orave a pod Tatrami miestami na 28 stupňov. Prehánky, prípadne búrky sa v noci a cez deň vyskytnú len výnimočne. Osvieženie nečakajte ani od vetra, zafúka len slabo premenlivo. Na východe prevažne od severovýchodu do 20 km za hodinu. Úmorné horúčavy opäť potrápia najmä juh a západ krajiny. Teploty sa môžu vyšplhať až do 35 stupňov, čo predstavuje nebezpečenstvo pre ľudské zdravie, fyzické aktivity a tvorbu požiarov. Nasledujúca noc bude jasná až polojasná. Spočiatku miestami so zväčšenou oblačnosťou a výnimočne aj s prehánkami alebo búrkami. Nad ránom bude v údoliach ojedinele hmla. Teplota do rána poklesne na 21 až 16, v údoliach miestami okolo 13 stupňov. Zajtrajší voľný deň si môžete spríjemniť aj pobytom pri vode. Počasie bude na to ako stvorené a vodné plochy sú osviežujúce. Napríklad Liptovská Mara či Ružín majú 23 stupňov, dedinky o stupeň menej, ale taký teplý vrch ponúka až 27 stupňov. Na západe nás zajtra čaká slnečno a veľmi teplo. V priebehu dňa miestami pribudne oblakov, no zrážky spadnú len zriedkavo. Maximá 33 až 35 stupňov. Slnečné lúče budú útočiť aj na strednom Slovensku. Postupne sa miestami oblačnosť zväčší, avšak so zrážkami veľmi nepočítajte. Bude horúco 28 až 35 stupňov. Na východe bude situácia podobná a najlepšie vám bude v tieni alebo pri vode. Oblačnosť má byť spočiatku len malá, popoludní postupne zväčšená. Teplota 28 až 34 stupňov. Na turistiku do hôr zajtra smelo vyrastie, ale najlepšie hneď ráno. Obloha bude jasná až polojasná, v priebehu dňa sa prechodne oblačnosť zväčší a nie sú vylúčené zriedkavé zrážky. Na podhorí bude z rána ojedinele hmlisto. Vo výške 1500 metrov bude až 20 stupňov. Slnko zajtra vychádza 5 minút po 6 ráno, zapadá o 19 hodine a 39 minúte. Ako vidíte, pred sebou máme ustálené a nadpriemerne teplé počasie. Až do pondelka bude malá, len prechodne zväčšená oblačnosť. Zrážky očakávame len výnimočne. Do nedele sa teplota udrží v intervale 28 až 35 stupňov. V pondelok bude 26 až 35 stupňov Celzia. Prežite ešte pekný večer s Markízou a dovidenia.